Samo, mohli by sme ešte raz dať predvolať tú nevidiacu? Potrebujem si overiť, či sa v deň smrti Barbory Pavlovičovej nepohyboval pri rieke nejaký bežec. Ďakujem. OK. Stavím sa, že auto zrazeného Marčeka je presne... to. Nechápem, ako toto zvládate. Ani ja. Zrazili ho chudáka tu, hej? Predpokladajme, že náš vrah rád topí auta, ktorými zabíja ľudí a najbližšie miesto, kde sa dá hodiť auto do vody je... tu. Auto je vo váhu.